Ahojte, vítajte pri ďalšom videu Čo nové v ŠFRB. Dnes sa budeme rozprávať o novinke, ktorá výrazne uľahčí komunikáciu medzi žiadateľmi a štátnym fondom rozvoja bývania. Viacej nám o nej porozpráva a predstaví nám ju generálny riaditeľ Milan Lipka. Milan, ahoj. Ahoj, pekný deň všetkým. Takže prichádzate s bezplatnými konzultáciami a online formulárom. Prečo takáto novinka vznikla? Táto novinka vznikla a som veľmi rád, že ju mám možnosť teda predstaviť, aby sme zase o jednu úroveň posunuli tú transparentnosť a otvorenosť, ktorou sa prezentujeme, aby sme ešte viac uľahčili potenciálnym žiadateľom a budúcim potenciálnym klientom im uľahčiť prípravu žiadosti spolu s prílohami a aby naozaj neostali v tomto procese sami, ale aby sme im vytvorili naozaj veľmi silné partnerstvo už pri príprave tejto žiadosti. Ako to bude fungovať v praxi? V praxi to bude fungovať tak, že vytvorili sme na stránke ŠFRB kontaktný formulár. Nechceme tým nejakým spôsobom robiť jeden navyše krok, že treba znova ešte niečo vyplňať, vypisovať, ale je to pre nás veľmi podstatné, pretože samotné konzultácie nejakým spôsobom prebiehali aj doteraz, ale chceme, aby boli čo najefektívnejšie, preto chceme, aby v tom formulári bolo vyplnené či už detaily o žiadateľovi, ale najmä o projekte. Aký typ projektu teda sa bude predkladať, či to nájomné byty, zariadenia sociálnych služieb, ubytovacie domy a podobne. Či to je stavba, ktorá sa pôjde stavať, alebo to pôjde budúcou kúpou, alebo kúpou. Tým pádom, či už je stavebné povolenie, v akom stave je projektová dokumentácia, alebo nebodaj už to je skolaudované. Čiže všetky tieto detaily nám pomôžu už na tejto prvotnej konzultácii veľmi výrazne pomôcť a posunúť žiadateľa v príprave žiadosti. Tých typov konzultácií asi bude viacero, ktoré si môžu žiadatelia vybrať? Áno, je možné konzultovať formou online, osobne alebo telefonicky. Samozrejme, ja každého žiadateľa potenciálneho, najmä čo sa týka samosprávy, smerujem v prvom momente na okresný úrad, pretože žiadosť sa predkladá na okresnom úrade, kde robia aj teda takú prvotnú formálnu kontrolu. Následne ide na ŠFRB žiadosť, kde sa vyhodnocuje už odborne. Čiže na okresnom úrade vedia odkonzultovať proces, ako aby mal ten žiadateľ takú nejakú predstavu, že ako teda proces prípravy bude fungovať, aké prílohy treba akým spôsobom pripraviť. Ale toto už sú naozaj veľké projekty, či už sa to týka nájomného bývania, ubytovacích domov, zariadení sociálnych služieb, internátov, kde treba naozaj konzultáciu odbornejšiu, či už ekonomickú, stavebnú a podobne. Čiže tie formy sú tri. Prvá je v sídle, v okresnom meste, v sídle kraja, keď potrebuje na začiatku osobnú konzultáciu. Keď je žiadateľ ochotný vycestovať do Bratislavy, vieme konzultáciu zrealizovať osobne, ale je možné aj online a telefonicky. Výborne, to je taký asi veľký signál k smerom k investorom a samosprávam. Áno, my od začiatku v podstate sa snažíme vytvárať to prostredie, aby naozaj sme neboli iba inštitúcia, ktorá poskytuje financovanie, ale aby sme boli silným partnerom tým potenciálnym žiadateľom. Je aj v našom záujme, aby čo najviac žiadostí o úver bolo predložených a aby bolo predložených v primeranej kvalite, aby následne aj vyhodnocovanie týchto žiadostí netrvalo dlho, aby proces realizácie stavby nemal nejaké komplikácie a podobne. Takže toto je taký ďalší stupeň. Čo všetko dokáže taký tím skonzultovať? Teda myslím odborný tím ŠFRB. No, je toho veľa. Zo skúseností teda z tých konzultácií viem, že naozaj je potrebné sa ubezpečiť, že či vôbec žiadateľ, ktorý chce úver zo ŠFRB, je oprávnený ku nám žiadať. Máme viacero typov oprávnených žiadateľov. Samozrejme, väčšina konzultuje už predprojektovú prípravu, možno nejakú štúdiu, alebo už keď majú projektovú dokumentáciu, tak veľakrát sa stáva, že je potrebné v nej niečo ešte zmeniť, či už sú to výmery, alebo niektoré časti financujeme, niektoré nie, čiže toto je potrebné si nejakým spôsobom ujasniť aj s projektantom. Súlad medzi projektovou dokumentáciou, stavebným povolením. Naozaj naši posudzovatelia veľmi kvalitne vedia usmerniť toho žiadateľa, aby táto žiadosť aj po technickej stránke bola veľmi dobre spracovaná, ale v neposlednom rade je to ekonomika, pretože najmä pri iných právnických osobách je toto veľmi dôležité. Tam potrebujeme vedieť naozaj výšku žiadaného úveru, rating spoločnosti a podobne. Podľa toho vieme vyhodnotiť, že či vôbec je možné takémuto typu žiadateľa poskytnúť úver.
Myslím si, že toto je veľké plus pre budúcich žiadateľov, takáto nejaká služba teda. Áno, toto je veľké plus. My v priebehu nasledujúcich mesiacov predstavíme ešte väčšie plus, ale toto naozaj nevyplynula táto aktivita, že by sme si ju vymysleli. Po nej bol dopyt. My samozrejme sme realizovali konzultácie, ako už som spomenul, aj predtým, ale trošku na inej úrovni a nebolo to nejakým spôsobom pod kontrolou, respektíve aj zo strany potenciálnych žiadateľov bola taká nevedomosť, povedzme, že akým spôsobom. Takže takto máme to na webe, prezentujeme to, ako sa dá a naozaj je to transparentný spôsob komunikácie, konzultovania a máme aj prehľad, že koľko takýchto konzultácií zrealizujeme, potom si vieme spraviť štatistiku, koľko z tých konzultovaných k nám aj reálne žiadosť podalo a podobne. Čiže má to viacero aspektov a výhod. Ďakujem ti veľmi pekne za takéto vysvetlenie. Ďakujem aj ja za pozvanie. Ďakujeme aj vám a budeme sa na vás tešiť pri ďalšom videu. Dovidenia. Pekný deň všetkým.